Vítajte pri dnešných krátkych správach. Dnes sme na našej škole privítali vzácneho hostia, otca Pavla Hudáka, kňaza z pastoračného centra Anny Kolesárovej vo Vysokej nad Uhom, ktorý vedie duchovnú obnovu pre našich deviatakov. Otec Pavol nie je na našej škole poprvýkrát. Jeho prítomnosť je vždy obohatením duchovného života našich žiakov. Duchovná obnova je priestorom na stíšenie, zamyslenie sa nad vlastným životom, hodnotami a vzťahmi. Otec Pavol svojim pokojom, múdrosťou a osobným svedectvom pomáha mladým ľuďom objavovať hĺbku viery a krásu čistého srdca v duchu odkazu blahoslavenej Anny Kolesárovej. Zaujímavosťou je, že vo Vysokej nad Úhom v súčasnosti pôsobí aj rehoľná sestra Blažeja, ktorá v minulosti pracovala aj na našej škole. Jej služba a svedectvo sú dôkazom toho, že duchovné korene našej školy siahajú ďaleko za jej múry. Na záver duchovných cvičení sme otcovi Pavlovi dali pár otázok, na ktoré veľmi rád odpovedal. Opýtali sme sa aj, aký rozdiel vidí v generáciách mladých ľudí počas jeho viac ako 30-ročného pôsobenia medzi nimi. 31 rokov prednášam pre mladých o vzťahu a o láske a sú to vlastne 30 ročie prežité v prednáškach, v rozličných spätných väzbách, v rozhovoroch s nimi a je to naozaj taký dejinný vývoj, by som povedal, taký kultúrny vývoj vo vzťahoch prebieha, pretože v podstate rodičia týchto mladých, ktorých teraz prednášam, to boli kedysi mladí a oni riešili nejaké problémy, ktoré boli v podstate aj dosť často po revolúcii, keď prišla sloboda, po uvoľnení tej totality na Slovensku a všetko bolo nové, bolo zaujímavé a teraz vlastne už žneme v tých deťoch, ich deťoch, žneme vlastne tie dôsledky alebo následky, ktoré prišli po revolúcii na Slovensko, kedy sa zrazu všetko bolo dovolené, predtým všetko zakázané a tak ďalej. Čiže to už má taký následok, to má v tých mladých ľuďoch. Nemajú to vôbec ľahké tí mladí dnes, pretože toto obdobie je naozaj náročné pre mladých, aj kvôli tým všetkým tej pandémii a iným takým nejakým pandémiám, ktoré sa šíria aj vo vzťahoch, v rodinách. Čiže jednoducho mladí majú asi také smutnejšie detstvo, ako my sme kedysi mali. My sme prežívali väčšiu radosť a nemali sme tie útoky internetu tu alebo mobily, ktoré by nás obťažovali stále a nemáš chvíľku súkromie sám so sebou byť a každý sa na teba môže napojiť a ešte deti sa nevedia brániť, ktoré v podstate môžu byť ľahko tak vyčerpané a zneužívané, zraňované a vlastne preto je veľa takých duševných poruch teraz mladých ľudí, ale aj taká vyčerpanosť vlastne zo života alebo aj strata chuti žiť, nevedia prečo žiť, ako žiť. Čiže vlastne je to náročné jednoducho pre mladých dnes žiť, náročné dospievať v tomto prostredí. O to viac potrebujeme rozprávať o rodine, o vernosti vo vzťahoch, o úcte a sebaúcte, lebo mladým chýba dnes sebaúcta a nevedia, ako budovať inému úctu, keď ju sami sebe nemajú. Hej. Čiže chýba im mladým sebadôvera, a potom sa iba správajú akože a pritom vlastne dochádza k klamstvám, nevedia sa sami so sebou zjednotiť. Takže je to náročné dnes byť mladým a s takou úctou a láskou k tomu pristupujem. Snažím sa vlastne mladým pomôcť, aby našli samých seba, aby pomohli aj rodičom, pretože rodičia možno prežívajú ťažké veci, ktoré zasiahli aj deti, aby vlastne cez mladých prichádzal aj ten liek do rodiny, cez tie témy, ktoré tu prežívame a o tej komunikácii muža a ženy, o vzájomnom prijatí, o odpustení, o tom milosrdenstve vo vzťahoch, alebo toto je nádej. Takže som rád, že môžem v tejto oblasti pôsobiť vlastne už taký dlhší čas a vidím, že to má zmysel, že prichádza ovocie. Už sami mi hovoria mnohí starší ľudia, že my sme chodili ako mládež na tieto prednášky a pomohli nám. Takže majú ešte doma CDčka alebo tie kazety, keď pamätajú a tak ďalej. Čiže je to super, som veľmi rád, že môžem pôsobiť v tejto oblasti a pomáhať mladým založiť zdravé rodiny. Mladým by som prial odvahu žiť. Mať odvahu žiť a budú mať odvahu žiť, keď budú mať odvahu milovať. Odvahu žiť prítomnosť, odvahu milovať prítomnosti, odvahu hľadať nové veci, nové impulzy a hlavne odvahu žiť v úplnej čistej láske. Lebo toto je cesta.
Ja nevidím inú lásku, iba čistú ako tú, ktorá je znovu zrodená a vždy majú možnosť začať úplne oznova. Na záver dňa, ako veľké prekvapenie, bolo požehnanie celej našej školy s relikviou blahoslavenej Anky Kolesárovej, vzorom pre mladých ľudí. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná, ochraňuje, posilňuje, inšpiruje, uzdravuje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Zostávajte v pokoji. Ďakujeme otcovi Pavlovi za jeho čas, otvorené srdce a duchovné vedenie. Veríme, že dnešný deň zanechá v našich deviatakoch hlbokú stopu. Ďakujeme za sledovanie.